krásna víla. Necháš sa zviesť? Ten vozík je len dekorácia, či naozaj nevieš chodiť? Zvládnem sám pár krokov. Mení to nejako tvoju odpoveď? Mám frajera, čaká ma vonku. Mhm. Počkaj, on nechcel vidieť Jenny? Alebo jej ho ty nechceš ukázať? Musíš byť Bibi, že? Ale poviem ti, že vidieť niekoho mladého s vlasmi je dosť divné. Ja už ani neviem, že či sa mi na babách páčia. Ty si čo myslíš? Rada som ťa spoznala. Nevzdávaj to. Vonko bol nejaký divný týpek na vozíku, to nebol Oliver, že? No čo? Ako škola? Vieš, stojí tam, kde predtým. Píšu sa v nej písomky a nič nové. A skupina? Držím ti miesto. Ale no, ja som nechcela, aby sme súťažili bez teba. Ale nedokážem vyhrať každú vojnu. Dlho by sme na teba čakali, vieš. Nechcela si mi predstaviť toho Olivera? On je v kome. To sa tu stáva. Radšej pôjdem. Vyzeráš na vene. Aj tak by nám dlho trvalo, kým by sme sa dostali domov. Nám? S kým tu si? S Verom. Z vedľajšej triedy? Tak trochu spolu chodíme, no. Ty máš frajera? Ale iba týždeň. Myslela som, že budeš rada. Ako mám byť rada, keď o tom ani neviem? Okej, chápem. Zoberiem ti krv, dobre? Aj mal niekto búračku a potrebuje náhradné orgány. Zoberte aj tie. Si okej? Porovnaní s niekým, kto má auto nehodu, tak som. Čo sa stalo? Ani som ju nepoznala.